Predstav si, že sleduješ cestnú premávku. Pozeráš sa na autá, ako zastavujú, ako dávajú prednosť, ako sa pohýnajú, ako medzi sebou vlastne spolupracujú a ako si rozumejú. A ty máš zrazu pocit, že aké to je jednoduché a že to dokážeš aj ty. Výborne. A teraz ideme do akcie. Sadneš za volant a zrazu iný pohľad. Veď to vyzeralo tak jednoducho. Ja som to všetko videl, veď som to pozeral na to. To znelo strašne jednoducho, a však to oni dokážu, dokážem to aj ja. Dokážeš. Ale ty nepoznáš pravidla cestnej premávky. Ty nevieš čítať značky a ty sa nevieš podľa toho vôbec zariadiť. A to isté vlastne platí pri konzumácii obsahov zdarma. Máte pocit, že stále nejakú informáciu získate a ste múdrejší a pomôže vám. Áno, určite vám pomôže každá z týchto informácií. Ale ako to používať v praxi ucelene? Ako sadnúť za ten volant a riadiť sa podľa toho? Ako čítať jednotlivé značky a zariadiť sa podľa nich? Kedy sa radšej zastaviť a kedy môžete ísť? Akou rýchlosťou môžete ísť? To vás žiaden obsah zdarma nenaučí. To vás naučí až tréning. Nikto z ľudí, ktorí šoferujú a riadia autá, sa to nenaučil pozeraním. Chodil do autoškoly. Naučil sa teóriu. Mal cvičné jazdy a naberá kondíciu a prax, ako často sa len dá. Rovnako to funguje aj pri každom vzdelávaní. A črty tváre nie sú výnimka. Takže nech sa páči, najbližšie, kedy môžete komunikovať so mnou a priamo, naživo, je 22. februára na webinári, ktorý je takisto zdarma. Dozviete sa veľa informácií, ktoré vás zaujímajú k tým vašim témam. Potrebné je pýtať sa. Áno, bude aj záznam, ale na zázname sa ma nikto nič neopýta. Takže ideálne, pokiaľ by ste prišli osobne. A tam vám prezradím, kedy začína tréning a aké sú vaše možnosti a ako rýchlo sa dokážete naučiť vy orientovať v premávke tak, aby to bolo pre vás čo najbezpečnejšie. Tak, aby ste vy z toho mali úžitok a ideálne z toho získali to, čo vy získať chcete. Tak týmto vás zároveň aj pozývam. Teším sa na vás. Ahoj!